Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť ešte reklamu jednému e-shopu, ktorý som už natáčal, tuším dvakrát, jedenkrát samotný a druhýkrát s nejakými inými e-shopmi. Aj mi písali, že keď budem mať ich vlastné video s ich e-shopom 500 zvládnutí, že mi postnú nejakého dinosaura zadarmo, ale ja toľko zvládnutí nemám a ani nikdy asi nebudem mať, tak čo narobím? Veľmi by som chcel takéhoto dinosaura, Scorpiosa Rexa. Je to vlastne od firmy Mattel, Jurský svet, figurka dinosaura Scorpios Rex. Majú tu aj iné veci. Čo sa týka sada figuriek, zvieratá, komiks, film a hry, sady figúrok. Potom majú takéhoto Scorpiosa Rexa, ktorý sa mi veľmi páči, ktorého by som veľmi chcel, len nikto mi takéhoto dinosaura zadarmo nedá, žiaden e-shop. Videl som všetky jurské svete, aj ten jurský svet, Creedový camp. Tam bol vlastne tento Scorpios Rex. Dokonca dvaja. Oni sa dokázali nejak rozmnožovať vlastne bez tých vlastne pohlavných vecí. Čo je ako one, párenie a podobné. To fakt reálna figurka, čo sa týka vlastne tvaru a farby a vzhľadu. Má pohyblivé všetky články, vlastne koncatiny. Aj pohyblivú sánku vlastne, otvára, zatvára ústa. Fakt je to veľmi pekný dinosaurus. Toto je vlastne Darius z Creedového kempu. Veľmi by som chcel takto dinosaura. Ja mám pár dinosaurov, zbieram, ale vlastne kategória jurský svet, hmotnosť 1 kg. Obsah sady dinosauru Scorpios Rex. Potrebné batérie. Dodávame do 3 pracovných dní. Figurka dinosaura je vyrobená veľmi detailne a má realistický vzhľad. Pteranodon má masívne zadné nohy a krátke predné koncatiny. Jeho predné labky a chvost sú pokryté hrotmi. Figurka má zväčšený rozsah pohybu, ktorý umožňuje autentickejšie útoky. Na zadnej strane dinosaura sa nachádzajú dva gombíky. Po ich stlačení sa otvorí tlama obrovského jastiera a ten vydáva prenikavé zvuky. Jedinečné vlastnosti súpravy, detailný a realistický dizajn, má zvýšený rozsah pohybu, ktorý umožňuje autentickejšie útoky, má pohyblivé koncatiny, hlavu, ústa a chvost, vydáva zvuky. Figurka je približne 41 cm dlhá a 18,5 cm vysoká. Tak vám veľa odporúčam kliknúť si na odkaz. Aj keď ja z týchto videí nič nemám a takéhoto dinosaura mi nikto zadarmo neposle, žiaden e-shop, ani mi nikto nekúpi, neobjedná, jak niektorým youtuberom. Toto je vlastne jurský svet. Máte tu aj iných dinosaurov. Ešte sa mi páči veľmi Indoraptor. Máte tu veľa dinosaurov. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Sú tam aj kontaktné údaje vlastne napísané pod odkazom. Tuto je ten Scorpios Rex.
Máte tu aj plyšové hračky a iné. Tuto máte zvieratá. Tuto sú tiež takí dinosaury. Sada sa z figurok dinosaury plus veľký kameň. Ďalej sú tu komiks, filmy a hry. Batman, Harry Potter. Máte tu Zelvy Ninja. Figurky Transformers. Sady figurok. Tak vám veľa odporúčam tento e-shop Superhračky. Superhračky.sk. Aj keď zadarmo mi Scorpio sa Rexa nikto nedá. Aj keď mi slúbili vlastne za 500 zhľadnutí. Čo som natáčal to prvé video. V tom druhom som natáčal viacej e-shopov aj s týmto Superhračky. Len v tom prvom videu som mal chybu vlastne. V tom nadpise, či napise. Tam to má vlastne slovenský názov Superhračky. To ma ako upozornil, ale to je jedno. Keď ja z týchto videí nič nemám a jedno písmenko, to není veľký rozdiel. Tak vám ďakujem za pozretie, za zhľadnutie videa a za kliknutie na odkaz pod videom. A poteší ma teda a ďakujem vám za každý odber, komentár. Tak to by asi bolo všetko. Všetky údaje, vrátane odkazov nájdete teda pod videom, v texte, v popise. Ak si to teda pozeráte, čítate, tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne, ahojte.